trpezlivý oplýva rozumnosťou. Hospodin prechádzal pred ním a volal: Hospodin, Hospodin, milosrdný, láskavý, zhovievavý, veľmi milostivý a verný Boh. Pán nemešká so svojím prisľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká, ale je zhovievavý, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale chce, aby sa všetci dali na pokánie. Napodobňujte teda Boha ako milované deti a žite v láske. Ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Veď je to milosť, ak niekto, pretože sa riadi vo svedomí podľa Boha, znáša protivenstva a nevinne trpí. Ak dobre robíte a vydržíte v utrpení, to je Bohu milé. Pretože aj Kristus trpel za nás a zanechal vám príklad, aby ste kráčali v jeho šľapajach. On sa hriechu nedopustil, ani les nebola v jeho ústach. Keď mu zlorečili, on nezlorečil. Keď trpel, nevyhrážal sa, ale všetko odovzdal tomu, čo spravodlivo súdi. Hnevajte sa, ale nehrešte. Amen. Prajem vám príjemný večer a pokojnú noc.